Slovenská televízia Bratislava uvádza animovaný seriál Peter a ty. 11. časť. Chcem sa s tebou priateliť. Ako si mi chýbaš, kamarát. Peter sa išiel hrať von a ja som tu ostal celkom sám. Teraz sa nemám s kým hrať ani rozprávať. Peter je môjim najlepším priateľom a naozaj sa s ním veľmi rád hrám. Pozrime sa, s kým sa dnes Peter stretol. Dávaj pozor, kam stúpaš, mladý muž. Hej, prečo si taký smutný, čo? Som sama, chcel by som sa s niekým hrať. Poď, Peter, vysadni mi na chrbát, prejdeme sa spolu po dvore a dobre sa pri tom zabavíme. Dobre, už idem. Tak to vyzerá, že Peter si našiel priateľov, s ktorými sa môže hrať. Už nie je smutný. Chcem s ňou prihrať. Včera som sa rozhodol, chcem kamaráta. Nie len na hranie, ale aj ako brata. Kde ho však nájsť? Začal som zúfať. Korytnačka vraví, musíš dúfať. Tu máš mrkvu, zajko, ak budeš môj brat. Vravíš, netráp sa, mám ťa veľmi rád. Pes Tommy sa so mnou hral, červený balón mi stále bral. Rybka ma pozvala k nej do vody, ja ju pozvem na výlet do prírody. Aj farebný papagáj sa mi ráta, je radosť ma dobrého kamaráta. Som sa rozhodol, chcem kamaráta. Nie len na hranie, ale aj ako brata. Ako ste práve videli, Peter prežil zaujímavý deň. Stretol veľa priateľov, hral sa s nimi a dobre sa zabával. Ale takí priatelia sú len pre zábavu a hry. Peter potrebuje ozajstného priateľa, niekoho, kto ho dobre pozná, kto mu rozumie. A ja mám priateľov, medvede a korytnačky. Rád sa hrám aj so zajačikom, ale keď som smutný alebo chorý, vôbec ma nechápu. Chcú len hopsať, dobre sa zabávať. Lenže Peter je môj ozajstný priateľ. Vždy mi rozumie, snaží sa byť milý a pomáha mi. Vínaj, ty si môj najlepší kamarát. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia programov zo zahraničia. Spolupracovali Daniela Krausová, Zuzana Pántiková, Mikuláš Feher, Miroslav Trnavský, Peter Jamrich, Tereza Votová, Martin Huraj, Marko Korec, Zuzana Dančiaková, Anna Šulajová, Ján Mistrík, Ján Tréger, Anna Činčurová, Eva Korecová, Karol Kadlečík, Vladimír Vitáloš a Juraj Ploskuňák.